Centrum pre štúdium biblického a blízkovýchodného sveta, Slavistický ústav Jána Stanislava Slovenskej akadémie vied a Teologická fakulta Katolíckej univerzity pozývajú na prednášku a workshop profesora Michaela Kolarcika, emeritného rektora Pápežského biblického inštitútu v Ríme. Témou je Nesmrteľnosť a spravodlivosť v prvých 6 kapitolách knihy Múdrosti. Podujatie sa uskutoční v piatok 27. septembra o 9. hodine na Teologickej fakulte Katolíckej univerzity v Košiciach. Podrobnosti nájdete na stránke biblia.abuke.sk. Teologická fakulta Katolíckej univerzity v Košiciach, Arcibiskupský úrad v Košiciach a Rada pre históriu pri konferencii biskupov Slovenska pozývajú na konferenciu Kardinál Jozef Tomko – Posolstvo jeho života pre súčasný svet. Konferencia sa uskutoční v pondelok 30. septembra od 9. hodiny v aule svätých košických mučeníkov na Hlavnej 89 v Košiciach. Podrobný program ponúka stránka tf.ku.sk. Organizácia Mary's Meals pozýva na charitatívny beh Mary's Meals Charity Run. Výťažok zo štartovného pomôže zabezpečiť školské jedlo pre deti v africkej Zambii. Beh sa uskutoční v sobotu 21. septembra v Dolnom Kubíne. Všetky podrobnosti a registráciu nájdete na stránke charityrun.sk. Občianske združenie Cyrilo-Metodiáda, nadácia Pro Patria a Marian Oscity pozývajú na vernisáž výstavy Tajomstvo Zoborského kláštora, ktorá sa uskutoční 16. septembra o 17. hodine v katedrále svätého Jána Krstiteľa v Trnave. Výstava je verejnosti prístupná do 30. septembra. Podrobnosti nájdete na stránke cyrilometodiada.sk. Občianske združenie Bratislavská Kalvária, kresťanské združenie Sprevádzajúci s podporou Bratislavskej arcidiecézy a bratov Dominikánov pozývajú na slávnostnú procesiu pri príležitosti sviatku Povýšenia svätého Kríža, ktorá sa uskutoční v sobotu 14. septembra so začiatkom o 15. hodine v katedrále svätého Martina v Bratislave. Podrobný program nájdete na stránke sprevádzajúci.sk. Občianske združenie Prešovská gotika pozýva na 8. ročník festivalu Svetomikulášsky orgán, ktorý sa uskutoční od 21. do 23. septembra v konkatedrále svätého Mikuláša v Prešove. Na koncertoch, ktoré sa začínajú o 19. hodine, sa postupne predstavia Miriam Brandisová, taliansky organista Riccardo Ricci a Andrej Halinek. Podrobnosti nájdete na stránke prešovskagotika.sk. V nedeľu 22. septembra sa v Košiciach uskutoční Národný pochod za život. Už v sobotu 21. septembra popoludní sa v dóme svätej Alžbety uskutoční otvárací duchovný program. V nedeľu do poludnia sa môžete stretnúť s otcami biskupmi pri slávení Eucharistie v košických chrámoch. Popoludní sa začne hlavný program o 12:30 na Hlavnej ulici a vyvrcholí Národným pochodom za život. Podrobný program nájdete na stránke pochodzaživot.sk. Diecézne pastoračné centrum pre rodinu Banskobystrickej diecézy pozýva na terapeuticko-duchovný víkendový program pre obete umelého potratu s názvom Ráchelina Vinica, ktorý sa uskutoční od 4. do 6. októbra. Bližšie informácie a prihlasovanie nájdete na stránke rachel.rodinabb.sk. Viac informácií o kresťanských podujatiach nájdete na stránke výveska.sk a tkkbs.sk.